Pravdepodobne by som ho dala na striebornú priečku, asi by bol druhý najlepší. Víťazný by bol rok 2009 a síce už som mala raz medailu z majstrovstiev Európy, ale vtedy to pokazila tá nevydarená olympiáda, takže tento rok by bol asi druhý. Ono je to vždy taký zhon, už mám taký ten svoj naplánovaný čas, takže som nestihala Maťa celkom sledovať, ale samozrejme, že som postrehla úspech a veľmi ma potešilo a ma to vždy namotivuje. Urobilo to dobrú atmosféru v tíme, takže som mala tú atmosféru už takú načatú, bolo to veľmi príjemné. Počas jeho súťaže som asi absolvovala ešte nejaký tréning a potom už som sa sústredila sama na seba a som veľmi rada, že to vyšlo od mňa. Niekedy sa človek cíti zle, ale príde súťaž a vyžmýka zo seba všetko a nakoniec to dobre dopadne. Takže sa netreba stresovať tým, keď sa ráno zobudím a mám pocit, že to nie je dobré. Ale sú samozrejme také dni, že cítim sa vynikajúco a ten pocit dostáva až do večera a do súťaže a vidie to. Pre mňa to už pravdepodobne bude posledná olympiáda, aj keď som to už avizovala aj pred Londýnom. Samozrejme, olympiáda je snom a motiváciou pre každého športovca, tak je to aj pre mňa, tak k tomu pristupujem. V podstate aj tento rok sme tomu podriadili celú prípravu, že ten vrchol má prísť za 2 roky, takže k tomu tak pristupujem veľmi zodpovedne a teším sa na to. V tej svetovej špičke sme momentálne približne v rovnakom veku všetky. Uvidíme, kedy bude ten vrchol. No, medzi ostatnými mám asi tú výhodu, že ja už mám dieťa, takže ja už nebudem mať tú prestávku a oni to hľadám, si postupne začnú robiť. Ja som robila šprinty a chcela som si skúsiť 7 boj. 7 bojí sú aj vrchárske disciplíny a hneď mi začali ísť, takže to rozhodovanie bolo v podstate jednoduché. Zbadali sme, že mám talent práve v tých vrhoch a to kladivo vyšlo najlepšie zo všetkých. A 7 boj som si v podstate ani nikdy neskúsila, lebo to bolo naozaj veľmi rýchly proces. V priebehu možno 2 mesiacov tréningu som vyhrala majstrovstvá Slovenska vtedy v žiackej kategórii v guli a v disku, takže to bolo jednoznačné, že budem vrhačka a nie šprinterka. V sprintoch alebo 7 boj by som rozhodne nebola taká úspešná. And soon we'll find